Rýchlo, počkaj ešte raz. Raz, dva. Marfi má ruky rýchlejšie ako Žigo Palfi. Tancuje Lokin a myslím, že aj Popin a myslím, že to vôbec není pre neho zločin. A toto je Marfi, ruky má rýchlejšie ako Žigo Palfi. Hej, toto bude refrén, môžete ísť potom so mnou. Lokinový pán, Marfi je sám, ale nie v tomto štýle. Má trochu viac ukázať, čo v tomto štýle. Má silu, má správnu chvíľu, má na to žilu, krv aj muziku, cíti zemnú dotyku a tancuje rýchlejšie ako Boh. Myslím, že má trochu silu, ide to z nôh. Marfi, čo má ruky rýchlejšie ako Žigo Palfi. Marfi, čo má rýchlejšie ruky ako Žigo Palfi. A má pekný klobúk, myslím, že ho kúpil v Sekrači, dal by som ho do rúk a teraz si ho chytil. Myslím, že si predtým vypil. Marfi, myslím, že má ruky rýchlejšie ako Žigo Palfi, ale hlavne zapája nohy a teraz už aj ruky a pozri. Čo by som na ňo povedal? Myslím, že nás pekne nachytal a dostal. Myslím, že to dneska neposrala, že tými rukami vás pekne odovzdal. Marfi, čo má rýchlejšie ruky ako Žigo Palfi. Marfi, čo má ruky rýchlejšie ako Žigo Palfi. Marfi. To bol Marfi! Marfi. To bola taká hokejová. Anči, dúfam, že sa vám páči. Anči, dúfam, že sa vám páči. Anči, tak nech sa páči. Beatbox, kamarát, poď. Right. Anči cíti tento rytmus správne. Anči cíti, ako sa má hýbať. Anči vie, kde sa má chytať. Kýve bokmi, kýve hlavou, kýve rukami. Myslím, že tak zakrútila aj hlavou a všetkými inými mestami. Myslím, že Anči to zakrúti medzi nami. Anči, je riadia plány. Anči, nech sa vám páči. Anči sa vie hýbať do hudby. Africké rytmy, to sa jej ľúbi. Máva ručkami vo vzduchu. Jediné, čo sa mi tam hodí, je pazuchu. Anči, nech sa vám páči, tancuje a dúfam, že sa vám to nezúbnuje. Anči, to je Anči, veľký potles pre Anči. A ostala nám Maťka, Giga Blaster. To je náročné, už mi chádzajú slova, mám obmedzenú slovnú zásobu. Po maďarsky. Egy, ketten, eben, aber, oken. Echte Wahrheit heute sparen. Ja, Madden, Sigelaben haben, Gäste an der zweiten Heben. Deren, Schicken Borhens und Heben. Chetterberg kan vi göra ett varv, inte kör, aber stödet, get upp here. Även en set, det Everest, hey, yes, very good assess. No stress, get your body first up, everybody tries to be close to, Now they can't get Kobila haben, shoot it back, bite. Shaka paka pam, hey, Horváťo, Tvičinat. A zandiala, hej, a zandiala, hej. Je tu netopier, kan mi get tvár. Netopier, Horváťo, neke nám, hej, zweite Schulter, perne si. In der zweite Kunde komme mi. In der Chama Puka sa kasiki, da pachiku na pateke ta kasiki, la venne vere betač, da. Peke ta kasiki, robe čupo da kasiki na lepinju, vole vole. Tanec, momčika, te peke tanec, momčika, teke bude pane tanec. Momčika, teke bude tanec. Maťka, ide na vec. Tanečná patička. Toto bola Maťka. Prepáčte, ak som povedal niečo škaredé po maďarsky, ale to sú také tie svetovo známe slova, ktoré neviem, čo znamenajú. Veľmi ma to mrzí, ešte raz sa ospravedlňujem. Fakt je to improvizácia aj z mojej strany, tak aby sme toho všetko, viete, my aj oni, aby sme všetci odišli odtiaľto a tvárili sa, že sme nič nevideli. Iba ak by sa vám to páčilo, no dobre, to je jedno. No, čo tu máme ďalej? Aha, počkaj, to sú normálne, že poznámky. Fú, je to ťažké, lebo ja viem, že pre vás je to únavné a že ja stále chcem vytiahnuť niekoho iného a viem, že tuto moji kamoši v obecenstve mi hovoria, aby som niekoho tam zozadu vytiahol. Aha, tu sú nejaké
Triky, vtipy, tripy. No, takže jeden tanečník bude tancovať. Aha. Dobre, toto bude také zasnívané. Kým si vydýchnete. Je niekto z vás taký, že by chceli do toho teraz? To je môj muž, jasne, veľký potles pre nesmrteľného Abdi Šabdi Abdullah. Dobre, teraz poriadne sa zamyslí nad tým, čo ti poviem a skús to čo najviac udržať v tom, čo ti poviem, dobre? Aby tu bola trochu pestrosť. Toto je vec, ktorá nebude taká rýchla, čiže tvoje splašené nôžky teraz nebudú mať moc priestor. Skúsime to trochu pokojnejšie. Ty si teraz predstav, že si sa dostal do krajiny snov. Bude to taký dreamland, čiže ty tu budeš úplne plávať a lietať. Malo by to celé, malo by tam byť cítiť, že to je ako sen. Je to ľahké, je to voľné, je to proste krásne, ale skús to cítiť, skús na to myslieť, dobre? DJ, máme tam niečo také pomalšie? Hej, 50-60? Lebo ja by som mohol spievať, ale viete, ako to chodí, zase netreba to preháňať, lebo nie každý deň je nedeľa, dnes je napríklad piatok, takže DJ pustí tam niečo voňavé a Viktor ti nám ukáže, ako vieš snívať. Veľký potlesk pre mňa. A potom sa zobudil. Toto bol Abdi Šabdi a jeho sen! Pekne, pekne. Takto sa mi to páči. Takto sa mi to páči. No, aby sme teraz dali trošku odpočinku túto našim tancujúcim záležitostiam a tejto hovoriacej záležitosti, plus tam tej púšťajúcej záležitosti, tak máme tu ešte ďalšieho človeka, ktorý pracuje so slovom a s hudbou a volá sa Tikno. Ak poznáte, tak mu dajte potlesk, ak nepoznáte, tak mu dajte dvojitý potlesk. Pretože spoznáte, ja teda predávam mikrofón
Yeah. Čaute šala, TKNO, ste tu, bavíte sa? Tanečná partička dnes večer iba pre vás, pre všetkých, čo ste prišli, šala, Nitra, kto je tu? Ste tu šala, bavíte sa? Yeah. Tu si to, bráko. Moje meno je Tikno, som zo Šale, prišiel som zarepovať, nabite chápu. Môj album SR volume 1, aktuálne, TKNO. Mám hudbu, čo má silu, zažije šok. Ovládne ulice, celý tvoj blok. Tam, kde som ten, ty stráviš rok. Tak to BS a rap nepozná strop. A strop tvoj práve búram. Predbieham ťa, aj keď súbam. Dávam to sypem, jak veťak chorý. Nestoja za mnou žiadny sponzory na story. To už si trúfam, stále som čistý. Refúkam, stále ma ženie chuť a hudba. Vymysleť, napísať, nahrať ťukna, spracovať následne, dostať kľudom, kritiku prijať s úplným kľudom, veriť si, nečakať, predrať sa, mysleť to vážne a nehrať sa. Není som ten šala, TKNO, ste tu so mnou, nabite chápo, TKNO. Ja, není som ten, čo má v pláne vzdať sa, ten, čo chce zapredať sa, ten, koho volá zradca, nestoj mi v ceste. Není som top, není som vzor, není som zlato, stačí mi sol, není som faloš, není som posmech, beriem si miesto na svoj rozlet, není som trend, není som klasik, prišiel som sem, cestu si raziť, ten pocit chcem rozdať a dnes neho ťažiť. Stále pod priemer, tak musím sa snažiť a skaziť vami. Si to nedám, za peniaze sa nezapredám. Chuť, láska, ďalej ma ženie, neriešiť to, prečo stráviť ma nevieš. Mám svoje miesto a nemusím šobrať, myslíš, že ne, skús mi